vlastne priestor, ktorý som sa rozhodol nedávno premeniť na galériu. Môže byť vytvorený taký nejaký kontrast toho, že čo bolo predtým a ako málo stačí na to, aby to pôsobilo inak. Vlastne na zmenu proste celej atmosféry priestoru. Takže je to vlastne voľná časť pre ľudí, ktorí by tam proste chceli niečo zrieť. Co teraz pozriem, tak takých 70% nepoznám asi. Že sú tu ľudia, aj tí chalani z Česka sú vlastne nejaká tá moja partia, čo ich teda poznám. Sú tu ľudia, ktorých som stretol po dlhej dobe, pretože videli, že niečo robím a chceli sa na to prísť pozrieť, takže to bolo tiež potešenie pre mňa. A sú tu ľudia, aj ktorých som nikdy nevidel, čo ma teší úplne najviac, že sa proste k tomu niekto dostal. Chcel by som byť čistý, ale nie som. Ropné škvrny na duši, na vrchu plávajú vždy. Išlo o to proste, o čo ide v tých projektoch stále, a to je to prepájanie komunít. Proste. Pretože to sú komunity pre mňa kreatívne. Čiže je to skateboarding, čo mu je venovaná tá výstava vlastne. Najšťastnejší by som bol, keby som toto rozšíril na nejak na to, aby to bolo proste kultúrne centrum, pretože keď si to tak vezmeš, tak Poprad je také skôr nákupné centrum celé, že každý sa tu zbieha, je to celkom uzol a obávam sa, že dosť veľa ľudí nechápe, že je dôležité podporiť aj tú druhú časť kultúry. Ale to nie je len z hľadiska konzumu, ide o to, že proste keď sa tu ľuďom bude kvázi lepšie žiť a budú mať proste priestor na to sa nejak rozvíjať, hlavne kultúrne, tak proste sa tu budú radšej vracať a nebude to o tom, že každý chce proste odísť za štúdiom niekde inde. A ja si myslím, že toto je najväčšia podstata takýchto vecí, aby proste ľudia videli, že v tom meste sa deje niečo viac ako len to, čo je všade v multimédiách a takto. Prízraky sa zlietajú z kahavrany, na mršinu svedomia hodujú a odletia. Ani vlastné zlyhania.